Rozprávali ste sa niekedy s ľuďmi alebo aj s jednotlivcom na takú tému spoločenskú, prípadne tému morálky a možno sa ten dotyčný vracal často k Biblii a citoval z nej verše a podobne. A možno ste sa pýtali prečo. Často ľudia kladú túto otázku, prečo je Biblia často citovaná, prečo sa niektorí ľudia k nej vracajú a odvolávajú na ňu. Veď to je kniha, ktorá je stará, neaktuálna, nemá nám čo povedať do dnešnej doby. Ja by som chcel si postaviť túto otázku, že či je tomu tak. Či to, čo hovorí Biblia, je naozaj neaktuálne a či sa nás to týka. Na spoločenské téme máme množstvo literatúry, odbornej literatúry. A ona sa snaží rôznymi vedeckými poznatkami, faktami objektívne popísať nejakú tému. Biblia naopak je iný druh knihy. Je to osobné slovo. Slovo živého Boha k človeku, k nám, každému jednému. A pretože je iná, nemôžeme k nej pristupovať ako k vedeckej literatúre. Nemôžeme ju vyvracať alebo potvrdzovať podobnými metódami, ako sa to deje vo vede. Spôsob, aký navrhujem a odporúčam vám, aby ste to spravili, aby ste si overili, či Biblia hovorí pravdu, či ju má zmysel počúvať, je, aby ste sa pozreli sami na seba a konfrontovali to, čo sa deje vo vás, ako vy rozmýšľate, ako sa vy prejavujete, či Biblia niečo o tom hovorí. A či je to v realite, alebo spojené s tou realitou dnešného dňa. Odporúčam takú jednu tému, na ktorou sa zamyslíme dnes spolu, a to je, prečo spôsobujeme druhým zle. V ľudskej spoločnosti je to veľmi časté a mohli by sme napočítať dôvody, prečo je tomu tak. Určite vieme množstvo dôvodov napočítať, ja len spomeniem niektoré. Keď človek závidí niekomu druhému, tak to v ňom pôsobí zlosť a zlobu, ktorú potom tak prejavuje. Môže tu byť tlak skupiny, keď človek chce sa ukázať pred druhými, tak robí to často aj na úkor ostatných. Možno mu chýba empatia a nevie sa vžiť do situácie druhého a potom tým ignoruje pocity toho druhého a ubližuje mu. Alebo len jednoduchá sebeckosť, egoizmus, keď človek ide cez mŕtvoly a nerieši druhých, ale sleduje ten svoj zámer aj na úkor tých druhých a ubližuje im. Človek aj ponúka riešenia. Lenže tieto riešenia sú len nejaké sebazlepšenia a metódy na to, ako obmedzovať, kontrolovať výlevy toho zlého z nás. Na druhej strane máme Bibliu, ktorá trošku podobne hovorí o tom, že naozaj je to niečo v človeku, čo ho núti robiť zlé veci druhým a dokonca to nazýva hriechom a keď človek robí zlé, tak hreší. Na druhej strane je tu ale veľký rozdiel oproti tomu, čo hovorí odborná literatúra a čo hovorí Biblia. Človek hovorí, že ľudská spoločnosť sa časom a rokmi, stáročiami zlepšuje, vylepšuje. A spoločenské vzťahy a všetko, že je lepšie. Niektorí to tvrdia. Biblia hovorí pravý opak. Že človek ide len k horšiemu a horšiemu. Že zlo sa šíri. A naozaj nemusíme ani Bibliu otvárať a počúvať ju. Stačí sa naozaj reálne pozrieť okolo seba, vidieť, čo sa deje, porovnať to s tým, čo sa dialo v minulosti. A vidíme, že kriminalita narastá, krádeže, ktoré neboli také časté v minulosti, sú teraz bežné. Že to zlo je tak viditeľné všade okolo nás, v každom aspekte života, že nemožno popierať to, že zloba a zlosť
sa naozaj šíri aj v ľudských vzťahoch, aj množstvo vojnových konfliktov. Štatistiky o tom hovoria. Všetko to rastie. Zloba rastie. A Biblia hovorí jasne, napríklad v 2. knihe Kráľov, v 8. kapitoli, lebo veď nie je to človeka, ktorý by nehrešil. Alebo ešte inde na inom mieste hovorí, že nie je to spravodlivého človeka na zemi, ktorý by robil dobre a nehrešil. Biblia hovorí, že ten dôvod toho je v nás, v človeku. A volá sa hriech a preto hrešíme. Však si spomeňme, kedy sme my, alebo vy, kedy ste spravili naposledy niečo zlé, niečo, čo ublížilo druhým. Už či to bolo naschvál, alebo nie, to je jedno. A možno, keď si neviete spomenúť na svoje, určite si spomeniete, že niekto niekomu urobil zle, že ste vy videli, ako sa to stalo. Prečo sa to deje? Čo je to, čo pôsobí a spôsobuje tieto zlé veci? Biblia hovorí, že na začiatku, keď Pán Boh stvoril Adama s Evou, stvoril ich bez hriechu. Až keď sa oni rozhodli neposlúchnuť Boží príkaz, zhrešili. A čítame si, že takýmto spôsobom vošiel hriech do sveta. Vošiel do Adama s Evou a šíri sa odvtedy. Všetci potomkovia Adama a Evy, aj my, máme v sebe ten hriech. Existujú také vírusy, ktoré sa dostanú do každej bunky človeka alebo iného jedinca, iného cicavca. A dokonca sa dostanú aj do rozmnožovacích buniek. Mám na mysli jeden typ vírusu, sú to endogénne retrovírusy u cicavcov, ktoré sa takto dokážu šíriť z generácie na generáciu. Už sú súčasťou toho. Niečo podobné by sme mohli povedať o hriechu. Pretože tým prvým hriechom Adama s Evou sa dostal hriech do každého ich potomka aj do nás. A teda platí to tvrdenie z tohto vyplývajúce je, že ja som hriešný, lebo som sa taký narodil. A hreším, pretože som hriešný. Konám zlé, pretože mám v sebe ten zárodok. Možno si poviete, ale veď ako sa ma to týka? Toto urobili Adam s Evou, nech si oni za to pikajú. Prečo by som ja mal niesť trest? A to je pravda. My nebudeme niesť trest za hriech Adama s Evou, čo urobili. Ale my budeme si zodpovedať za to, čo my robíme, čo my hrešíme. My môžeme robiť dobre a robíme zlé. Budeme sa zodpovedať za to všetko, čo sme ublížili druhým, čo sme urobili zlé, čo sme zhrešili. A Biblia nám hovorí aj to, že je dôležité sa nad týmto zamýšľať. Že to nemôžeme nechať len tak. Na Slovensku je taký zákon, ktorý udeľuje ľuďom povinnosť podať daňové priznanie a zaplatiť daň. Predstavte si človeka, ktorý tu žije a povie si, ja sa tomu nebudem venovať, budem sa tváriť, že to neexistuje a tým pádom sa ma to netýka. Lenže skôr či neskôr príde daňová kontrola a vyrúbi mu pokutu, prípadne pôjde do väzenia. Nezaoberať sa hriechom a tým dôvodom, prečo konám zlé, je veľmi nebezpečné, pretože za to bude následok. My sa budeme zodpovedať za to. Pán Boh hovorí v liste Rímanom 6. kapitoli, že odplata za hriech je smrť. A to nie je fyzická, ale večná smrť. Tá, ktorá znamená, že budem po celú večnosť oddelený od Boha. Budem sa trápiť a moje svedomie plné výčitiek ma bude trápiť, že som vedel o tom hriechu. Že som vedel, že mám niečo s tým robiť a nerobil som.
A dokonca, že som počul, čo Pán Boh hovorí, že mám v sebe hriech a potrebujem pomoc, ale som ho nepočúval. Božia zvesť je krásna v tom, že Pán Boh nekončí tu. On nepovie len, že a teraz budete píkať za ten hriech. Ale on ponúka aj záchranu. Ponúka pomoc. A tá pomoc je v tom, že on dal svojho syna, Pána Ježiša Krista. Hovorí o tom tiež list Rimanom 5. kapitola, že keď sme my ešte boli hriešnikmi, Kristus zomrel za nás. Kristus, Syn Boží, Pán Ježiš, zomrel. Prečo zomrel? No preto, lebo odplata za hriech je smrť. Za ten náš hriech on zomrel. On neurobil žiaden hriech. On bol dokonalý, svätý, Boží syn. Ale za ten náš hriech, za tvoj a môj hriech, on zomrel, strpel to odsúdenie, ktoré sme mali a ktoré bude trpieť každý, kto tomuto neuverí. A to riešenie je naozaj len uveriť tomuto, že Pán Boh toto vykonal. Pretože hovorí ďalej, ten verš tam nekončí, ktorý som čítal na začiatku. Odplata za hriech je smrť. Ale darom Božím z milosti je večný život v Kristu Ježišovi, v našom Pánovi. Aké krásne. Pán Boh nám ponúka záchranu, pomoc, aby ten koreň hriechu, ktorý je v nás a pôsobí to všetko zlé, aby sme nemuseli trpieť za to všetko, čo sme napáchali. Pretože jeho syn, Pán Ježiš, strpel tento súd Boží, tento trest. A tá epištola Rímanom 5. kapitola to krásne zhrňuje. Prečítam niektoré verše. Ako skrze jedného človeka vošiel hriech do sveta a skrze hriech smrť, tak prešla smrť na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili. A tak teda ako jedným pádom, odsudzujúci výrok na všetkých ľudí, tak aj jedným ospravedlňujúcim výrokom dar milosti na všetkých ľudí. To je to porovnanie Adama, ktorý zhrešil a v ňom sme všetci hriešni, a Krista, skrze vieru v Neho, v to, čo On vykonal na Golgote, za teba a za mňa zomrel, skrze toto dielo môžeme aj my byť ospravedlnení. Lebo ak neposlušnosťou toho jedného človeka stali sa mnohí hriešnými, tak aj poslušnosťou toho jedného, Pána Ježiša, stanú sa mnohí spravodlivými. Toto je kľúč k pochopeniu a prijatiu evanjelia. Že Pán Boh všetko vykonal. On ti núka spasenie, záchranu, pomoc, aby si bol zachránený od toho súdu, trestu za tvoj hriech. A Božie slovo je veľmi aktuálne, veľmi presné. Popisuje to, čo prežívame. To, čo v ľudskej spoločnosti sa deje. A nie len, že popisuje, ale aj udáva príčinu. A ani tam nekončí, ale aj hovorí, ako túto príčinu alebo tento problém vyriešiť. Pán Boh ho vyriešil, človek ho nemusí riešiť, ale musí ho len prijať vierou, uveriť, že toto, čo Pán Boh urobil, je pravda a je to jediné, čo mi môže pomôcť. A tak to, čo sme sa snažili vyzdvihnúť v tomto videu, je, že Biblia nie je slovo len k tým najhorším, čo zavraždili, čo urobili niečo zlé, tým vo väzniciach. Biblia je slovo ku každému jednému z nás. Lebo každý jeden z nás je hriešný. Aj ty, aj ja, každý človek. A potrebujeme pomoc od toho, ktorý nám môže dať. A o tom hovorí Biblia. Hovorí ako? Hovorí ešte hlbšie, ako len teraz krátko hovoríme. Čítajte ju. Konfrontujte to, čo čítate so sebou. Ona vám vysvetlí a ukáže cestu. Pretože je to slovo živého Boha. A možno si hovoríš, že toto všetko chápeš a vidíš, že je to naozaj pravda v tvojom živote. Čo Biblia hovorí.
A možno sa pýtaš, čo máš robiť. Neexistuje protokol alebo nejaká ceremónia, ktorá by ti pomohla, ktorá by ti vysvetlila, čo máš spraviť. Pán Boh nevyžaduje nič takéto. Jediné, čo vyžaduje, je úprimné vyznanie, že to, čo hovorí on, je pravda. Že si skutočne hriešny. Že ty to vidíš, vnímaš a úprimne mu vyznávaš, že potrebuješ pomoc, ktorú on ti môže jediný dať. Pomoc, ktorá záleží v tom, čo on vykonal. V tom, čo jeho syn vykonal na Golgotskom kríži, keď zomrel za tvoj hriech. Aby si ty nemusel večne zahynúť, ale mal večný život.